Ja som nechcela asi zomrieť na streči. Možno sa stretneme v nebi, snáď sa tam rezaja dostane. Čaká sa na teba, no? Na cigu. Na dobre sa doma čaká. Počkej, dám na pocit, už sa otočí. Chcem Ja sa som tomu mal vyhnúť. raz... Všetko spravím. Satisfaction. Toho, že 30 potom si sa budem... stretli. že- Idem čínsku medicínu, teraz pijem také bylinkové one, no som urobím všetko, vypijem, všetko si dám. Ne, prestala som fajčiť. Mal si to urobiť so mnou! Úplne som čakala, že to urobíš. Niečo tu padá, nejaké, bože, my tu zomrieme. Nás tu zasype. My sme ešte netočili klip v ideálnych podmienkach. Obličky po druhé. A vieš, kam pošleme tieto videá? Tým sestričkám, čo ťa opatrovali, keď si bola v nemocnici zo zápasu. Áno. Ešte sa daj zo zadu. Tu som mala nahrávať zvučky. Wake up, bitch! No to je iné, vieš, keď to vidím, jak je to robí. To byť vysvietená. Keď ťa tak jak som na tam Vianoc. svieti a Chceme čo ste tu posvietiť za to? ňou, tak tuto. Dobre. Čo ti zvonilo za budík? Lieky. Neviem spojiť prsty. Počkaj, tam mám srdce. Keď ma strelíš do srdca.